Dámy a páni, vítam vás na tlačovom vyhlásení o výjazdovom rokovaní vlády tu v Trenčianskom samosprávnom kraji. Rád by som privítal predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Roberta Fica, ministra investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, pána Richarda Rašieho a ministerku kultúry Lení Šifrovičovú. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dovolte mi, dámy a páni, aby som urobil vyhlásenie v súvislosti s prvým výjazdovým rokovaním vlády Slovenskej republiky v tomto volebnom období. Poprvé chcem zdôrazniť, že výjazdové rokovania vlády sa stanú bežnou pracovnou metódou mojej vlády. Tak, ako sme sa stretli dnes tu v Trenčíne, ďalšia vláda bude v druhej polovičke januára 2024, tentokrát v Prešovskom samosprávnom kraji a bude sa týkať dôsledkov zemetrasenia a efektivity opatrení, ktoré sme prijali na odstránenie následkov tejto živelnej pohromy. Potom ďalšia vláda bude v Košickom samosprávnom kraji a na prelome apríla maja sa chceme vrátiť sem naspäť do Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale vláda bude buď v Handlovej alebo v Prievidzi, pretože chceme sa osobitne ešte ďalej venovať problematike, čo sa bude diať s regiónom Hornej Nitry po tom, čo 31. decembra 2023 definitívne končí ťažba uhlia. Začnem však asi to najpodstatnejšou správou z dnešného dňa, a to je, že sme dnes na vláde konsenzuálne schválili návrh štátneho rozpočtu. Tento návrh štátneho rozpočtu bol už aj doručený do Národnej rady Slovenskej republiky a ja predpokladám, že bude dnes vo večerných hodinách o 17.00 zaradený do programu. Pravdepodobne sledujete, že rozprava v Národnej rade je veľmi rozsiahla. Sme aj nie sme pod časovým tlakom, pretože ak niečo neprejde do 22. decembra, čo je posledný rokovací deň v tomto roku, tak predpokladám, že predseda Národnej rady príjme rozhodnutie, že buď bude rokovanie parlamentu medzi siatkami, alebo bude rokovanie parlamentu hneď po 6. januári, niekedy 9. alebo 10. januára. Pokiaľ ide o rozpočet, už môže byť konkrétnejší, dámy a páni. Predložili sme rozpočet, ktorý na jednej strane konsoliduje, a na druhej strane udržiava prvky silného sociálneho štátu. Predložili sme návrh rozpočtu a schválili sme ho v podobe, ktorá umožňuje na jednej strane znižovať, konsolidovať výdavky o 0,5%, na druhej strane máme dostatok zdrojov na to, aby sme mohli ísť do vyplatenia plného 13. dôchodku, máme dostatok zdrojov na to, aby sme išli pomoci ľuďom, pokiaľ ide o hypotekárne úvery, zachovávame samozrejme aj rodičovské dôchodky, a čo je dôležité, máme dostatočnú rezervu na to, aby nedošlo v roku 2024 k zvyšovaniu cien energií pre domácnosti. To sú veľmi dôležité správy pre slovenskú verejnosť. Pokiaľ ide o deficit. Deficit na rok 2024 je plánovaný na úrovni 5,97% a vychádzali sme zo schváleného deficitu na rok 2023, ktorý je plánovaný na úrovni približne 6,5%, teda 0,5% ideme dole. Výdavková časť štátneho rozpočtu bude na úrovni okolo 30 miliard eur, príjmová bude na úrovni okolo 22,5 miliardy, čiže pohybujeme sa niekde na úrovni deficitu okolo 7,5 miliardy. Prevzali sme verejné financie v katastrofálnom stave, podarilo sa nám urobiť základné rozhodnutia a ja musím poďakovať koaličným partnerom, politickej strane Hlas, sociálna demokracia a Slovenskej národnej strane za ústretovosť, ktoré tieto strany, alebo ktorú prejavili pri rokovaniach zo stranou Smer Slovenská sociálna demokracia. Momentálne v parlamente prebieha rozprava o tzv. Konsolidačnom balíku, aj preto dnes nebol prítomný minister financií pán Kamenický, ktorý predkladá návrhy zákona v parlamente a ja si myslím, že by sme sa k rozpočtu mohli dostať v priebehu tohto týždňa, hoci sledujeme
podľa mňa absolútne nelogickú taktiku opozície, že naťahujú čas, neviem, čo tým chcú dosiahnuť, pretože ak to nebude schválené teraz, tak to bude schválené medzi siatkami, alebo to bude schválené začiatkom budúceho roka. Pripomínam, že štátny rozpočet musíme schváliť do 31. decembra 2023. Dámy a páni, rád by som urobil to jedno politické vyhlásenie, pretože jedna vec je, keď sú nejaké politické prekáračky. Jedna vec je, keď sa niekto hrá na politikov a robí nejaké silné politické vyhlásenia. Ale druhá vec je, dámy a páni, ak sa opozičná práca pretaví do práce proti Slovensku. Ostro protestujem proti tomu, že predstavitelia terajšej opozície priamo vypisujú listy na Európsku komisiu a predstaviteľom európskych inštitúcií. Protestujem proti tomu, že v týchto listoch klamú otvorene, pretože hovoria, že ideme zrušiť špecializovaný trestný súd, a vy dobre viete, že to nie je pravda. A čo je ešte nebezpečnejšie, na stretnutiach s predstaviteľmi Európskej komisie a Európskeho parlamentu doslova do písmena žiadajú, aby vláde Slovenskej republiky, ktorá tu teraz je, bolo obmedzené hlasovacie právo v orgánoch Európskej únie. A čo je ešte horšie, žiadajú, aby nám boli pozastavené európske fondy. Tak o čo tu ide? Toto je politika? Škodiť Slovensku a ľuďom? To nie sú naše peniaze. To sú peniaze, ktoré patria občanom Slovenskej republiky, ale opozícia v mene svojho džihádu nemá žiadny problém chodiť po chodbách Európskeho parlamentu a po chodbách komisie a navrhovať, že poškodte to Slovensko, len aby bola poškodená vláda Slovenskej republiky. To je hospodárska, ekonomická vlastizrada, čo robí teraz opozícia na pôde Európskeho parlamentu a Európskej komisie, a ja to odmietam. A odmietam to aj preto, lebo my tu vynakladáme obrovské úsilie, aby sme aspoň čo to zachránili z rozbitých európskych fondov, ktoré nám zanechali v katastrofálnom stave. Je tu zodpovedný pán minister, ktorý vám môže povedať, že v období do 31.12.2023 máme vyčerpať viac ako 1 miliardu eur. Môžem vám povedať o tom, čo urobili, keď mestám a obciám umožnili nakontrahovať o 500 miliónov eur viac, ako bolo reálne k dispozícii v obálke. A mesta a obce samozrejme, vedené touto neprofesionalitou, nejakým úmyslom pravdepodobne predchádzajúcej vlády, podpisovali projekty o 500 miliónov viac, ako boli reálne peniaze v obálke. A my teraz tu stojíme a pozeráme sa na seba, primátori, starostovia, vláda, čo s tým ideme robiť. A my teraz čarujeme, hľadáme 250-300 miliónov eur, aby sme do konca roka vyplatili toto, ako sa správala predchádzajúca vláda. Bojujeme za flexibilitu. Včera som mal krátky videosummit s viacerými premiérmi krajín Európskej únie, pretože idem zajtra do Bruselu na neuveriteľne ťažký summit, ktorý sa týka rozširovania, revízie rozpočtu Európskej únie. Bojujeme, aby sme mali možnosť tie peniaze míňať, pretože to sú životne dôležité peniaze pre Slovensko z hľadiska štartovania hospodárskeho rastu. A nie, slovenská opozícia sa rozhodla, že bude žiadať európske inštitúcie, aby vláda, naša vláda, za to, že ideme toho zločinca Lipšica aj dole s celým jeho úradom, za to má byť poškodené celé Slovensko. Nech mi ukáže niekto článok ústavy Slovenskej republiky, ktorý porušujeme návrhom na zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Ukážte mi niekto takýto paragraf, takýto článok ústavy Slovenskej republiky. Samozrejme, takýto neexistuje. Opozícia ide znovu to istou cestou. Vie, že nás nevie poraziť ani programovo, ani svojou odbornosťou a profesionalitou. Tak sa rozhodla, že pôjde cestou likvidácie verejných financií, ekonomického terorizmu na pôde Európskej únie, že pôjde cestou robenia zlého za každú cenu, len aby sa tieto vláde nedarilo, pretože čo tam potom, že sa nebude dariť ľuďom, dôležité, nech sa nedarí tejto vláde, pretože to je jediný cieľ, ktorý dnes slovenská opozícia má, a mne to je veľmi ľúto, že sme sa dnes museli takúto tému zaoberať. Vyjazduje rokovanie vlády v Trenčine
Bolo predovšetkým preto, lebo sme potrebovali riešiť transformáciu Hornej Nitry. V roku 2018 padlo rozhodnutie, že bude podpora výroby tepla a elektriny z hnedého uhlia len do konca roku 2023. Áno, musíme konštatovať, že 31. decembra 2023 po viac ako 100 rokoch končí produkcia ťažba hnedého uhlia na Slovensku. Produkcia, v ktorej boli zamestnané do obdobie 100 tisíc ľudí v rôznych generácií. My musíme veľmi jasne odpovedať na otázku, čo sa urobilo pre Hornú Nitru za ostatné 3-4 roky, čo to bola predchádzajúca vláda. Odpoveď je nič. Nula. Zero. Nič. Absolútne nič. Máme peniaze v nejakej obálke, preto som veľmi rád, že uznesenie, ktoré sme dnes prijali ohľadne Hornej Nitry nám ukladá, aby sme hneď na najbližšie rokovanie výjazdovej vlády, ktoré bude, ako som povedal, v Prievidzi alebo v Handlovej, nastavili, ako tie peniaze čo najrýchlejšie minúť, na čo všetko to pôjde, aké priority ponúkame tým mestám, kde doteraz ťažba hnedého uhlia zabezpečovala obrovské množstvo pracovných príležitostí. Chcem oceniť, dámy a páni, aktivitu Hornonitrianskych baní akciovej spoločnosti, pretože sami sa prihlásili do tohto procesu a aj prinášajú dobré nápady. Neviem, či to niekto vie alebo nevie, ale baníci sú na Slovensku najväčšími producentami rýb, pretože produkujú ročne, ak som si to zapamätal, 1000 tón rýb. Rovnako sú druhým najväčším producentom paradajok. A tak sa im darí, že majú produkciu na rok 2024 už dávno vypredané. A majú ďalšie zaujímavé projekty, o ktorých hovoria, aby aspoň časť z tých takmer 4000 zamestnancov, ktorí tam v minulosti robili, zostalo na pôde tejto firmy a na pôde tejto firmy si mohli nájsť aj nejaké zamestnanie. Momentálne ich cieľ je okolo 700-800 zamestnancov, že by zostalo pracovať v štruktúre na tejto spoločnosti. Prijali sme samozrejme rozhodnutia, ktoré sa týkajú celého tohoto kraja. Viete, že Trenčín sa stane hlavným mestom európskej kultúry. Podobne takýmto mestom boli Košice v roku 2013. Významne to Košiciam pomohlo, preto si želáme, bez ohľadu na to, kto tu je alebo nie je primátor, to nás vôbec nezaujíma, my chceme s pánom primátorom a vedením mesta spolupracovať, pokiaľ ide o mesto kultúry, tak, aby mesto z toho profitovalo. A riešili sme naozaj niekedy až také drobnosti, že čo ideme robiť so železničnou stanicou v Trenčine, aby to nejako vyzeralo, čo ideme robiť s nejakými obchádzkami. Žiadajú teraz nejaké peniaze, aby sme spustili projektovú dokumentáciu hlavne jedného mostu. Toto všetko riešili sme dnes na rokovaní na tejto vláde. Chcel by som zdôrazniť, dámy a páni, že jednotlivé okresy, ktoré sú v Trenčianskom samosprávnom kraji pri tvorbe tohto uznesenia prišli s vlastnými návrhmi, s vlastnými procesmi, ktoré potrebujú dostať do spolupráce medzi vládou a samosprávami. Keďže prebehla veľmi rozsiahla diskusia, ja môžem skonštatovať, že sa potvrdila správnosť dlhodobej prípravy tejto vlády, pretože neboli prakticky žiadne zásahy do návrhu uznesenia a to uznesenie, ktoré obsahuje 43 konkrétnych úloh pre jednotlivých ministrov, bolo schválené v takom znení, ako bolo predložené na rokovanie vlády. Pokiaľ ide o financie, dámy a páni, prijali sme niekoľko dôležitých finančných rozhodnutí. Poprvé sme prijali rozhodnutie, ktoré sa týka celého Slovenska, a to je rozhodnutie, že poskytneme samosprávam regionálnej aj miestnej dotáciu v tomto roku ešte do 31. decembra 2023 vo výške 60 miliónov eur. Pamätáte sa na súboj z MOSu a úradníckej vlády pána Ódora, kde žiadali 108 miliónov eur. My sme kvôli tomu zvolávali mimoriadnu schôdzu s podporou našich terajších koaličných partnerov, ale vláda im dala len 54 miliónov a tá druhá polovička zostala vysieť vo vzduchu. Prijali sme rozhodnutie, že pomôžeme mestám a obciam a vyšším územím celkom ťažkej finančnej situácii 60 miliónmi eur. Tieto peniaze budú rozdelené vzorcom 25% pre vyššie územné celky a 75% pre samosprávne kraje. Prítomní predstavitelia, bol tam pán primátor z Partizánskeho, predseda z MOSu, bol tam pán primátor z Trenčína, ktorý je predsedom Únie miest Slovenska, boli tam starostovia a ďalší, potvrdili, že to je obrovská pomoc pre samosprávu v tomto období. Áno, a
vyhlasujem verejne, že sme pripravení v roku 24 rokovať so samosprávou, ako ďalej pomôcť samospráve v ťažkej situácii, do ktorej sa nie vlastnou vinou dostala. Pokiaľ ide o projekty týkajúce sa samosprávneho kraja Trenčianskeho, hovorím teraz o finančnom vyčíslení. Poprvé chcem povedať, že sme vyčlenili 2,1 milióna eur na malé projekty pre mesta a obce. To je zoznam miest a obcí, kde presne čo potrebovali a mali sme na to zdroje, sme im vyšli v ústretí. Od, ja neviem, opravy ciest, po všetko to, čo daný región potrebuje. Som rád, že na dnešnom stretnutí s primátormi a starostami, ktoré bolo ráno o 9.00, takisto bolo veľmi ocenené, že sme sa vrátili naspäť do regiónu, pretože výjazdové rokovania vlády tu ani Odolovi, ani Hegerovi, ani Matovičovi nič nehovorilo. Ja chcem z toho mať pravidelnú prácu a takto to budeme robiť na 6-týždňovej báze. Ďalšia taká zaujímavosť je, vyšli sme v ústretí obci Beckov, pretože chceme, aby tam vznikol významný pamätník Urbanovi. Je to 200 000 eur a bude to významná kultúrna pamiatka, keď sa nám podarí tento pamätník zrealizovať. Ďalej na podporu športu Trenčiansky samosprávny kraj dostane 5 miliónov eur na hokejovú akadémiu, ktorú mimochodom aj pôjdem navštíviť, boli tam aj predstavitelia Zväzu slovenského ľadového hokeja a aj ďalší predstavitelia, čiže to je ďalšia suma peňazí, ktorá išla do tohto regiónu. Mohol by som hovoriť ešte o 300 000 eur, ktoré dávame na kampus, ktorý mal vzniknúť, myslím, že v Púchove ide o nejaký projekt stredoškolsko-vysokoškolského kampusu, ktorý má reagovať na to, že ako je sústredený priemysel v danej oblasti a je potrebné vychovávať ďalších a ďalších mladých ľudí do pracovných príležitostí. S veľkým potešením som prijal informáciu na vláde podpredsedu vlády a ministra obrany Roberta Kaliňáka, ktorý podrobne informoval, aké plány má ministerstvo obrany, pokiaľ ide o zbrojársky priemysel. Viete, a to je zaujímavosť Trenčianskeho samosprávneho kraja, že je najpriemyselnejší kraj zo všetkých krajov na Slovensku, a pritom Slovensko je najpriemyselnejšia krajina v Európskej únii, ak sa pozrieme na podiel priemyslu k HDP. Takže tá koncentrácia priemyslu v Trenčianskom samosprávnom kraji je brutálna, doslova brutálna. A plány, ktoré predstavil minister obrany a podpredseda vlády Robert Kaliňák, naznačujú, že vzhľadom na akutnú potrebu rôznych druhov munície, a teraz nehovorím iba samozrejme o komerčných zákazkách pre Ukrajinu, pretože ako dobre viete, my nedáme zo štátnych skladov ani z našej armády jeden jediný náboj na Ukrajinu. To som už vysvetľoval a aj to je pochopené pánom predsedom vlády Šmihajom na Ukrajine. Toto bude jednoducho platiť. Tak Slovensko má možnosti, pokiaľ ide o výrobu hlavní, má možnosti pri výrobe špeciálnej techniky, ktorá sa týka napríklad odmiňovania. Ale Slovensko je krajina, ktorá je schopná vyrábať veľmi úzkoprofilovú muníciu kalibru 155 mm, čo len naznačuje, že opäť z považia by sa mohla stať dominanta zbrojárskeho priemyslu. A nie je založená na darovaní, že ideme teraz niekomu niečo darovať. Jednoducho budeme vyrábať, ako vyrábajú iné krajiny a budeme predávať, ako predávajú aj iné krajiny. To je dobrá správa, pretože stále tie pozostatky zbrojárskeho priemyslu sú tu. Ja chcem poďakovať všetkým podnikateľským subjektom, ktoré tu pôsobia v tomto regióne, ktoré pokračovali v tejto tradícii. Je to súčasne aj o kraji, ktorý je významný cestovným ruchom. Hovoril som už o transformácii Hornej Nitry. Sú tu ďalšie možno prvky, ktoré sú jedinečné pri pohľade a pri porovnaní Trenčianskeho samosprávneho kraja s inými krajami. Suma sumárum, chcem povedať, že sme sa dobre rozbehli. Nehovorím len o výjazdovom rokovaní vlády. Vláda dnešným dňom, dámy a páni, doručila do Národnej rady všetko to, čo mala v pláne, ale že všetko. Hypotéky, 13. dôchodky, rodičovské dôchodky, kompenzácie cien energií máme pripravené, prijali sa ďalšie zákony a samozrejme prišla najvýznamnejšia norma, a to je zákon o štátnom rozpočte, ktorý bol dnes schválený a doručený do Národnej rady. Čiže my sme z pohľadu nášho vzťahu k Národnej rade Slovenskej republiky splnili všetky plánované úlohy, vrátane samozrejme toho, čo dnes najviac vyrušuje opozíciu, a to je návrh na zmenu trestného zákona a trestného poriadku a
ako som už povedal, na zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Ja som včera navštívil tú väznicu, väzenskú nemocnicu v Trenčine. Dámy a páni, vychádzajú na povrch strašné veci. To, čo dorobil prokurátor USP Ruška, ako nedovolil obvinenému vo väzbe kontaktovať svoju manželku a informovať ju o zdravotnom stave a zabranil mu komunikovať s notárom o spolumocnení, to sú vážne veci. Ak za takýchto ľudí, za takýchto chce Šimečka bojovať spolu s ďalšími predstaviteľmi opozície, nech sa páči, bojujte koľko chcete. Pre nás títo ľudia nemajú hodnotu, lebo to je semenište porušovania ľudských práv celý úrad špeciálnej prokuratúry. Dámy a páni, čaká nás ešte jedno rokovanie vlády, to bude posledné v tomto roku. Ak samozrejme príde nejaká situácia, ktorá to bude vyžadovať, sme pripravení pracovať na hodinovej báze ráno, večer. Ja sa domnievam, že tempo, ktoré sme nasadili, je tak vysoké, že to je dôvod, prečo sa uchyluje dnes opozícia takým podrazom a chce, aby Slovensko bolo obratého fondu. Lebo nemajú jednoducho, nevedia, ako s nami majú súťažiť. Nevedia, ako majú súťažiť. Nemajú čo ponúknuť. A vy to dobre viete. Vy to dobre viete, že tá kvalita na strane vlády je v porovnaní s kvalitou opozície neporovnateľne, ale že neporovnateľne vyššia. Ďakujem za interesovanie pri príprave tohto výjazdového rokovania. Ďakujem samozrejme všetkým zácným hosťom, ktorí boli prítomní na rokovaní vlády Slovenskej republiky. A teším sa, že v takejto kondícii sa uvidíme v januári, tentokrát v Prešovskom samosprávnom kraji. A ja ešte poprosím prípadne pána ministra Rašiho, aby dal pár informácií, aby doplnil, čo som možno zabudol. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, ctené dámy, vážení páni. Na úvod mi dovolte skonštatovať, že žiadne rokovanie vlády v Bratislave za zavretými dverami nedokáže vyriešiť také problémy, ktoré sú v regiónoch, ktoré sa riešia v prítomnosti tých, ktorí sa na rokovaní vlády nachádzajú. Naozaj rokovanie vlády v regiónoch je zásadný prvok, aby sa regionálne rozdiely znižovali a problémy vyriešili. Len pre vašu informáciu, v Trenčianskom kraji bolo z eurofondového obdobia, ktoré končí, preinvestovaný viac ako 1 miliarda 100 miliónov eur a ďalšie desiatky, možno až stovky miliónov eur sa ešte preplatia a projekty dokončia týchto týždňov. Čo je ale dôležité, z nového programového obdobia operačného programu Slovensko 2021-2027 prvé výzvy, ktoré boli doručené pre regióny, bola výzva na podporu zamestnanosti Horná Nitra vo výške 11 miliónov eur a výzva pre Trenčín Európske hlavné mesto kultúry vo výške 34 miliónov eur a z eurofondov, o ktorých budú rozhodovať v novom programovom období priamo tu v Trenčianskom samosprávnom kraji, bude viac ako 220 miliónov eur, ktoré sú už určené a našou ambíciou je, a to bolo aj jedným z uznesení vlády Slovenskej republiky pre podporu regionálneho rozvoja, to, aby sa všetky peniaze, ktoré vedia regióny vyčerpať na projekty, ktoré majú pripravené, presúvali z ministerstiev, z prostredkovateľských orgánov priamo do regiónu, aby regióny rozhodovali o tom, na čo peniaze použité budú, aby o tom nerozhodovali úradníci v Bratislave. Urobil sa zásadný krok pre Hornú Nitru, pretože Horná Nitra bola pripravená, keď končila vráda v roku 2020. Bolo všetko pripravené preto, aby Horná Nitra mohla čerpať eurofondy, aj slovami šéfa hornonitrianskych baní, za 3,5 roka sa neurobilo pre čerpanie nič. Čiže je už vyčlenených 51 miliónov na výzvy, ktoré prebiehajú pre Hornú Nitru. Presúvame peniaze na ministerstvo hospodárstva v objeme približne 75 miliónov eur zase pre Hornú Nitru, aby sa vedeli podporiť aj veľkí zamestnávateľe a inovatívne technológie. Presne tak, ako to oni chcú, nie tak, ako si to niekto vymyslí. A budú robené pravidelné odpočty, aj vláda bude znova niekedy na jar priamo tu v Hornej Nitre, aby sa a každoročne sa to bude opakovať, aby bolo jasné, že peniaze určené na fond spravodlivej transformácie, teda za to, že do 31.12. sa už nevyťaží na Slovensku ani tona uhlia, aby išli na vytváranie nových pracovných miest a náhradu technológií, napríklad pri vykurovaní, ktoré končia. Takisto sme schválili teda uznesenie, a že budeme robiť všetko preto, aby sa podporil unikátny projekt, ktorý je len druhýkrát v histórii Slovenska, prvýkrát bolo Európske hlavné mesto kultúry Košice, keď som bol primátor mesta. Je to projekt, ktorý má zásadne pozitívny vplyv na rozvoj zamestnanosti, na rozvoj turistiky, cestovného ruchu,
nielen pre celé mesto, ale aj pre celý kraj a je zásadne pozitívnym prvkom pre život v oblasti kraja. Schvaľovali sme aj to, o čom sme rozprávali na stretnutí so starostami nielen ráno, ale aj včera na sneme so starostami, ktorý organizovalo naše ministerstvo, kde bolo viac ako 1000 starostov. A teda o tom, aby sa vytvorili aj kapacity na projektovú prípravu, aby sa vytvorili kapacity na podporu administratívnych kapacít v Trenčianskom samosprávnom kraji. Čiže venovali sme sa naozaj veľkým množstvom uznesení práve tomu, aby regionálne rozdiely sa znižovali, aby človek nebol handicapovaný tým a netrpel celý život tým, že sa nenarodí v Bratislave, ale v nejakej menšej alebo väčšej obci alebo odľahlej obci, kde pôjde v Slovensku. Dámy a páni, ak dovolíte, keďže je tu k dispozícii prakticky celá vláda, pokiaľ by ste mali konkrétne otázky za jednotlivé rezorty, buďte tak láskaví, kontaktujte príslušným ministrom. Veľmi pekne vám ďakujeme za účasť. Ďakujem pekne.